Toto je nové Subaru XV. Fakt je nové? Ja viem, nevyzerá to. Subaru ho totiž veľmi vizuálne nemenilo, len mu dalo taký šmrnc, trošičku ho omladilo. Na druhej strane, vy by ste menili niečo, čo je na trhu úspešné a má veľa obdivovateľov? Asi nie, ale to označenie nové si Subaru tak či tak zaslúži, totiž má pod kapotou celkom zaujímavú technológiu. Ešte skôr ako vám poviem o tej technológii niečo, tak predsa len musím vám ukázať, čo nové na tom dizajne je, pretože Subaru robí taký malý krok za krokom k dokonalosti. Takže nový dizajn prináša viac agresivity, má prepracované svetlomety, prepracovanú novú agresívnejšiu šesťuholníkovú masku, no a výraznejšie bočné oplastovanie, ktoré v podstate z XV-čka robia ešte viac SUV, ako bolo predtým. Ten dizajn XV-čka nie je dých vyrážajúci, no nie je to šedá myška, ale nie je to auto, do ktorého sa zamilujete na prvý pohľad, keď ho uvidíte na parkovisku. Totiž Subaru a XV-čko tiež je auto, ktoré si zalúbite vtedy, keď sa v ňom naozaj dobre odveziete. Na takú skromnejšiu ponuku motorov pri Subaru sme si už dávno, dávno zvykli. XV-čko má k dispozícii dva agregáty, 1.6 s výkonom 84 kW, no a motor v tomto aute je 2-litrový s výkonom 115 kW. Tento výkon vozidlu celkom postačuje, agregát je spriahnutý s prevodovkou CVT a tá je pomerne kultivovaná a dá sa s ňou pracovať. Niekedy to CVTčko je také popletené, v tomto prípade je podľa mňa úplne fajn. Motor má krútiaci moment 196 Nm a dáva vozidlu dostatočnú dynamiku, a to aj na asfaltovej ceste, takisto v teréne. Aj keď ten úplne najťažší terén samozrejme nie je pre XV-čko, ale taký ten záhradný alebo pri ceste na chatu, tak tam sa vôbec nestratí. No a k tomu motoru veľmi dobre sekunduje podvozok, ktorý v tomto prípade je skutočne fantastický. Jeho kvality oceníte hlavne pri jazde po nerovnostiach. Vpredu McPherson, vzadu dvojité lichobežníky, vstrebávajú tie nerovnosti s takou chuťou, s takou gráciou, že budete chcieť chodiť vlastne len po poľných cestách. Pozrite, idem po poli plnom výmolov. Nemusím držať volant, toho musím, lebo tam je nejaký... Tam niečo bolo. Fantastické, pozrite, doma fičím po tých jamách. To je skvelé. To je paráda. Úžasné. To vstrebáva každú ranu, každú tú nerovnosť absolútne dokonale. Pozri. Ešte si jej tak zhrupne. Fantázia. Toto je fakt krok k dokonalosti Subaru. Ďakujem. No a keď vyjdete s XV-čkom na klasickú cestu, tak ten podvozok oceníte druhýkrát. Totiž je v zákrutách veľmi príjemný, veľmi rýchly, dokonca rýchlejšie ako zvláda klasická odvaha bežného vodiča. No ak by ste sa predsa len chceli vybrať do nejakého náročnejšieho terénu, tak to XV-čko môžete skúsiť otestovať. Svetlá výška 220 mm neurazí, naopak poteší. Predný nájazdový uhol 18 stupňov, zadný 29 stupňov, tak to vám všetko umožní chodiť aj po takých cvičiskách pre offroady. Subaru niekedy pokrivkávalo v kvalite spracovania interiéru. V tomto prípade to je veľmi dobré. Sem tam narazíte na takú plôžku, kde je tvrdý plast s takým otáznym spracovaním okolo, no nič tu nevrzga. Všetko aj pri jazde po teréne, pri krížení náprav, nič tu nevrzga, to je fajn. Na druhej strane zmestili sa sem aj moderné technológie. Výbava modelu XV je už v základnej verzii bohatá. Systém EyeSight je však dostupný pre všetky verzie. Ide o súbor dvoch kamier uložených za čelným sklom, ktoré neustále sledujú dianie pred automobilom a komunikujú s adaptívnym tempomatom. V prípade krízy dokáže XV aj núdzovo zabrzdiť. V testoch Euro NCAP získalo 5 hviezdičiek. Subaru sa pri jazde v teréne spolieha na overený, symetrický pohon všetkých kolies. Pohon všetkých štyroch kolies je distribuovaný k pomere 60 napredok, 40% na zadnú nápravu. To v podstate vždycky postačuje, vždy keď sa dostanete do nejakej kritickej situácie, tak software vie, čo má spraviť, a v tomto prípade je ten pomer podľa mňa ideálny. Koľko mám benzínu, lebo ja by som sa chcel voziť ešte dlho, predlho.